slovenskom znení Dušana Kováta a Dušana Tinkotu, v americkom filme Strmhlavý les. V slovenskom znení ďalej účinkujú Eva Gašparová, Miloslav Kráľ, Pavel Bruchala, Ján Kožuch, Ivan Giač a ďalší. Pekné, nech sa páči. Ďakujem. Vyzeráme ako na fotografii. Tak, mali by sme sa vrátiť do hotela a pobaliť si veci. Loď odchádza dnes v noci o 12. Mňa sa to netýka. Čo ty myslíš? Ešte tu zo pár dní zostanem. No a keď vyjdu moje skvelé plány, nikdy sa už nevrátim. Keď sa nevrátiš, stratíme prácu na trhu s rybami v Demuán. No poďme a sa... čo? Myslím, že tu v Paríži je veľa rýb. Čašník?